Čaute, mám nový Dajo a dneska zahráme TNT Run, ale nemôžem používať medzerník. Je to veľká výzva pre mňa, tak ma to napadlo, že by som to mohol natočiť a môžeme ísť rovno na to, takže. A ešte by som vám chcel povedať, že ako keby double jump používať môžem, pretože to nie je medzerník. Akože ja väčšinou používam, že dám že dvakrát po sebe dám medzerník, lebo aj tak to ide. Ale aby som nepoužíval medzerník, tak áno, teraz to pierkový ventári to môžem double jump použiť pekne. Takže jo. Medzerník som už použil, takže ak zo párkrát som videu použijem medzerník, tak áno, na tomto pravom asi sa to neplatí. Ak použijem medzerník zo párkrát som videu, hej, tak chápeme, ja viem, ja proste zabudám. Takže teraz som to trošku porušil, iba málokrát, takže dúfam, že to nebude nejaký hráč, ktorý by to bude chcieť prekaziť. Ale to je možno hard challenge. Na takýchto poschodiach úzkých neviem, či by som to mal nejak používať ako tento double jump. Asi nie. Sa neoplatilo. Neviem, či som to dole z... Jo, ešte na poschodí, ja som nevedel. Tak jeden už zomrel, takže to znamená, že nie som úplne hrozný s touto výzvou. Ok, to som prešiel, ach jaj. Ok, nemôžem skákať. Ale ja som mal ešte double jump, ale nešlo asi, dobré. Neviem, koľký som bol, ale skúsim byť aspoň ten tretí. A ešte kým čakám, tak by ste mohli dať like a odber. Myslím, že by som sa nenahnevala, pokiaľ ten like a odber, takže ak môžete, choďte dole pod video a dajte like a odber. OK. Ale dajte naozaj, dobre. Ideme na to už na hru teda. Ne, hlavne neskáč. Speedku si hodím. To radšej házať nejdem. Môže to hodiť niekde tam ďaleko, keby tam bol hráč. Keď mám speedku, tak vlastne šanca, že prejdem jednu blokovú medzeru celkom rýchlo. Áno, vidíte, teraz som to prešiel. Ako mám speedku, to ešte 2 minúty, dobré. Len hlavne nie na ten medzerník. Pretože môj palec by tam určite rád išiel. OK, niekto ešte potom mňa hodil ďalšiu speedku, čo je super. Dobre, toto poschodie je celkom veľké, takže celkom dosť veľké. Na väčšia mapa by to bola? Som myslím, že tu potrebujem si nejak celkom dlho. Kto vie, koľko mám ešte, lebo ten týpek to jeden na mňa hodil. Takže skúsim hodiť na nejakého... Nie, dobre. Našiel som to nehodil na seba a yes, nešiel som dole. Wow, išiel som dole. Škoda. A vlastne som zabudol na tie jumpy, ja mám 11 z 11. A to sa ospravedlňujem, ak to vidíte, tak... to prišlo, ale ak si to iba počujú, tak prečilo, je to automatiku na autohet. OK. Zatiaľ mi to išlo, som chcel povedať, ale je nejaká diera. Tu nie sú diery. Dobre, tu je nejaká veľká bum. Bum! A ranujme. Dobre, to bolo nie, už to je. Bum! Prišiel som to. Bum! Dobre, to netrebalo ani. Dobre. No tak to som asi skončil. Ja som mal v ruke, som myslel, že mám ten double jump v ruke. Som ho nemal. OK. Myslím, že to je celkom pekná výzva. A môžeme ísť na Play Again ďalšiu hru. OK, dobrá. Mám to asi neoplatí. Bola strašne malá, ale to čo bolo. Strašne malá plošina tam bola. OK, sam to tak. Na schvál to bolo... Čo to je? A to čo je za poschodie? Čo tam sa... No tak to by bolo pre mňa fakt ako na nič poschodie, to je na nič mapa pre mňa. Kde je Vojt? O týmto muž? To nebudem v tom najlepšom. Keby som skákal, ja by som tak rád proste skákal, proste tak rád by som bol prvý. Ale bohužiaľ. Nie, prdel, to je prdel. Mám ten double jump.
Dobre. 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 Nie, nie. Dobre, ja im asi tam na to poschodie ešte vyššie, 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 vyššie. OK, aspoň. Ja som... OK. No tak to bolo asi celkom vysoko. OK, takže... Fú, že sa to okolo veľa ľudí kvitlo, to bolo akože traja ľudí v party. Nezdá sa mi, že na Hypixel by mu niekto bol všetko maximálne. Mal som tam niečo, traja ešte hodím tú zbytku a ideme. A ten double jump, to pierko som si dal preto, pretože aby som si mal, že úplne hard, pretože to by som už dávno teraz dole, keby, no. Ešte to, ja to zatiaľ ani raz vlastne poviem, takže bum! Neprišiel som to. Mám ja 2 poschodia asi, že? Takže ja budem asi automat celkom veľa tých krajov. Nemá to vlastne. Hej, tu by som, ja budem tu behať. Takú patu, keby som padol, tak ešte nie som úplne dole. Až teraz som úplne dole. OK. Teraz som myslel, že to prejdem úplne v pohode. Yes. Toto mám iba 3 double jumpy, takže keď padnem, tak neviem, či to nejak savenem. Koľko je ľudí? Toto som nevyhral určite. No jasné, nejaká diera tam zase bola. Jest týpek, lepšie jak týpek, proste ja nemôžem šprintovať. Aj. Niekoľkokrát som to už povedal, že nemôžem nešprintovať. A to je jedno. Že nemôžem skákať, ale fakt to je ťažké. Bum, bum. OK, tomu... Ja už nemám double jumpy. Škoda. Ale mohol som byť, že 5 ľudí je. No, jak som vlastne mohol by som vlastne tam, no. Tretí som mohol byť. Tabulke. Komoda. OK. Má byť nejaká trona a ja už sme dali, takže som tam na niekoho hodil a niekto mi nedal slowness, čo je super. Amazing. Asi som skočila, ale takto sa spravedlňujem, až som skočila. Skabere pam. OK, niekto obchádza to, neviem prečo mi to zastalo na chvíľu. OK, tak som sa skoro zabil. Nie. To boli lagy? Ten lag ma ale skoro zachránil, to tak poviem. Keby som išiel trošku viac vpredu, tak to by som to aj dal. Nemôžeme tu hlavne robiť takéto nejaké medzery, to musí byť... Tak tu, let's do this, a tam už idem radšej. Takto trochu. Tak to budem chodiť ešte. Aby som na ne padol nejak inak. OK, tu je niekde diera. Dobre. No tak to ide, konec to proste. Ja som mal 3 double jumpy, ale tu nejak nereaguje proste. OK, ďalšia hra. Nechcem, aby ste videli, ako zomieram, ale... Ach, jaj. No to nejde, bohužiaľ. Azure World, som tu sám. Nie, som vypadal si prvý. Idem na lobíčku, ale dúfam, že sa nikde napojím. Ešte mi hovorí, že si tam dobre ešte stále nedali, takže dajte ho tam. A idem teda na tie TNT rany.
OK, nám už to je veľa ľudí, takže môžeme. To je tá mapa. Sorry, že skáčem. Toto je tá mapa, ale vlastne iba v tej hre, tak to tebe nevadilo, to akože mňa môžem používať medzerník v hre, to tak to asi nevadí. To je vlastne iba na tomto kvíčku iba 12 hráčov, takže by to na výhra, ale zase to je trošku menšia mapa. Spolaku? Nie, to asi na začiatku nebýva. Teraz spadnem, pretože neviem, či nejaká šanca, že neskáčem na ten speedku si hodíte. Vlastne mi nikto nehodí slovné skôr, takže... Nie. Keby som mal tú druhú v ruke. Keby dostal ten výbek. Niekto zomrel. Hej. To je väčšia, ale je to väčšia šanca, hej, že je tam, takže... Mohol by som byť aspoň tretí. Nie, zabudni, dobre. Bum. Dobre. A zase tak som padnúť nechcel. Dobre. Je toto možné, že ja sa otočím a za ňou proste prejde hráč? A tak to nemám, či jaká šanca. Op. A 2. A... Koľko ich bolo? A ako padajú všetci. Myslíte, že sa napojím, je tých 12 ľudí, ak áno, tak to bude väčšia šanca, ale to chcem. Ja by som si o trošku menšie, ale... A 24. Aká to mapa? Ja to je taká mapa. Dobre, tak to je čilo. Ja bol 24 hráčov, dal som mal a proste... Až to nekonesia. Ja som mal rád z týchto 24 hráčov a takých mali. To som si myslel, že sa mohol meziť hrať. OK, trošku zomnem. By ste mohli vidieť. Dobre, dajme tomu, že to bol double jump. Rozumiem. A zase by som nespadol nejaké diery. Zoom. Aj, dobre, chcem sa double jumpom, tak prečo nie, hej. OK. Potom je po schode, takže nie. OK. Dobre, rozťahovať sa, ale nie. No vlastne to nie je pre mňa dobrá. Môže byť ten pingvín. Takže ako nepodkope, alebo tak nejak. Dobre, ten počul od údna, určite. Chcem si to speedku, alebo nejaký bol. No, to prejdem, toto tiež prejdem, dobre. To som dvakrát po sebe, to som nejak... To som nedal. Tu skáčem proste v tom vojde, tí týpci tam zomierajú, proste na mňa. OK, no, tak super. Dobre uznávanie, som v tom vôbec dobrý. OK, tak ideme na lobíčko a... Hej. Počkaj. Dobre. Takže to bolo som v tom videu všetko. Dajte like a odber a čau.